Čau. Dneska sa spolu pozrieme na ďalší strašidelný príbeh. Dnes to bude príbeh zo školského prostredia. Takže zhasni svetlo a začíname. Posledná trieda na 3. poschodí. Keď som nastúpil na novú strednú školu, všetci mi hovorili to isté. Nikdy nezostávaj po zatmení na 3. poschodí. Samozrejme som sa na tom smial. Každá škola má svoje legendy. Niekde straší na záchodoch, inde vraj počuť kroky v telocvični alebo vidno tiene v pivnici. Myslel som si, že toto je len ďalšia hlúpa historka, ktorú strašia prvákov. Netušil som, že o pár týždňov budem sedieť doma, uprostred noci, neschopný zaspať, pretože vždy, keď zavriem oči, vidím tú tvár v okne triedy 3B. Naša škola bola stará budova, ešte z čias socializmu. Dlhé šedé chodby, staré radiátory, drevené dvere s popraskaným lakom a svetlá, ktoré večer vydávali slabé bzúčanie. Cez deň tam bol hluk, smiech, krik a chaos. Ale po vyučovaní sa celé miesto zmenilo. Chodby stíchli, tak veľmi, až človek počul vlastné kroky, ozývajúce sa od stien. A 3. poschodie bolo najhoršie. Nikto tam nesol byť sám, dokonca ani učitelia. Raz, po škole sme zostali v triede dlhšie kvôli projektu. Bolo nás asi 5 a dokončovali sme prezentáciu. Vonku sa už stmievalo a väčšina školy bola prázdna. Okolo 6:30 sa spolužiaci začali baliť a jeden po druhom odišli. Ja som zostal posledný, pretože som si chcel uložiť súbory do školského počítača. Pamätám si ten zvláštny pocit, keď sa za posledným spolužiakom zatvorili dvere. Celá chodba zrazu stíchla. Žiadne hlasy, žiadne kroky. Len slabé hušanie svetiel. Sedel som pri počítači, keď som začul zvuk z chodby. Najprv som si myslel, že je to upratovačka. Ozývali sa pomalé kroky. Nie rýchle, veľmi pomalé. Ako by niekto len tak blúdil po chodbe, bez cieľa. Kroky sa zastavili priamo pred našou triedou. A potom bolo ticho, úplné. Pozrel som sa na dvere a čakal, že niekto vojde. Ale nič sa nestalo. Po chvíli som sa zasmial sám sebe a pokračoval v práci. A vtedy sa ozvalo zaklopanie raz, potom druhýkrát pomaly. Ťuk, ťuk. Ďalej? Povedal som. Nikto neodpovedal. Postavil som sa a otvoril dvere. Chodba bola prázdna, svetlá jemne bliekali a na konci chodby bolo otvorené okno, cez ktoré prefúkoval studený vietor. Vystrčil som hlavu von a pozrel na obe strany. Nikto tam nebol. Keď som sa vracal späť do triedy, všimol som si niečo zvláštne. Na tabuli bol napísaný text. Neotáčaj sa. Zamrzol som. Prisahal by som, že tabula bola pred chvíľou čistá. Chvíľu som len stál a pozeral sa na tie slová napísané krivým roztraseným písmom. V tej chvíli som začul zvuk za sebou. Dých. Niekto stal tesne za mnou. Cítil som to. Studený vzduch na krku. Ale nedokázal som sa otočiť. Srdce mi bylo tak silno, že som ho počul v ušiach. Pomaly som zdvihol oči k odrazu v tmavom monitore počítača. A tam som ju videl. Dievča. Stalo za mnou úplne nehybne. Malo dlhé, čierne vlasy, zakrývajúce tvár a školskú uniformu, akú naša škola už roky nepoužívala. Hlava bola sklonená nabok. Pod zvláštnym uhlom. Nepohla sa ani o centimeter. Vyletel som z triedy tak rýchlo, že som skoro spadol. Dvere za mnou hlasno narazili o stenu a ja som sa rozbehol po chodbe k schodom. Lenže, keď som tam dobehol, zastavil som sa. Schodisko bolo tmavé. Svetlá zahasli. Celé 3. poschodie sa ponorilo do tmy. V tej chvíli som začul kroky. Za mnou. Pomalé, ťažké. Niekto kračal po chodbe smerom ku mne. Nevidel som nič, ale počul som ich stále bližšie. Snažil som sa rozsvietiť mobil, no ruky sa mi triasli tak silno, že mi skoro vypadol. Keď sa obrazovka konečne zapla, posvietil som na chodbu. Bola prázdna, kroky však pokračovali. Ozývali sa ďalej, ako by niekto kráčal v tme, ale nebolo ho vidieť. Potom sa ozval smiech, tichý, dievčenský smiech, niekde na konci chodby. Zrazu sa rozsvietilo jedno zo svetiel. Úplne na konci chodby. Pod nej stalo to dievča, nehybne. Vlasy cez tvár, ruky neprirodzene spustené pozdĺž tela. Chvíľu len stálo a potom začalo pomaly kráčať smerom ku mne. Trhanie. Ako by sa jej telo hýbalo nesprávne. Ustupoval som dozadu, neschopný od nej otrhnúť oči. Svetlo nad ňou začalo blikať a pri každom bliknutí bola bližšie. Potom svetlo zhaslo. Na sekundu bola úplná tma. A keď sa znovu rozsvietilo, stála len pár metrov odo mňa. A vtedy som uvidel jej tvár.
Oči mala čierne a úsmev príliš široký. Tak široký, že jej praskali kutiky úst. Rozbehol som sa k smerom k schodom, počul som za sebou rýchle kroky a zvláštny zvuk, ako by niečo ťahalo nechty po stene. Bežal som dolu po schodím bez toho, aby som sa obzrel, a keď som konečne vyletel na prízemie, narazil som do školníka. Chytil ma za ramená a kričal, čo sa stalo. Keď som mu povedal o dievčati na 3. poschodí, úplne zbledol. Potom mi povedal príbeh, ktorý na škole poznali len učitelia. Pred rokmi tam vraj študovalo dievča menom Laura. Bola obeťou šikany. Jedného večera zostala v škole sama v 3. B. Nikto presne nevie, čo sa stalo, ale ráno ju našli mŕtvu na 3. poschodí. Odtedy vraj ľudia po zotmení vidia dievčinu s čiernymi vlasmi na chodbách školy. Niektorí počujú klopanie na dvere prázdnych tried, iní vraj videli na to boli napísané odkazy. Ale najhoršie bolo niečo iné. Každý, kto vraj videl jej tvár, sa po pár týždňoch prestal ukazovať v škole. Nikto nevie prečo. Ale od tej noci sa snažím nikdy nedostať po vyučovaní sám. Ale niekedy, keď sedíme počas hodiny v triede 3B a vonku začne smievať, počujem z dolnej časti miestnosti tiché klopkanie. Ťuk, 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 ťuk. A raz som sa počas hodiny pozrel do tmavého okna. Nebola tam moja tvár, ale stála tam ona. A usmievala sa. A pre ďalšie príbehy a videá majte sa bude sledovať jak na YouTube, tak aj na Twitchi. Ahoj!